dámy a páni, prichádzajú moderátori dnešného večera. Marcel Forgáč a Milan Junior Zimníková. Dobrý večer. Dobrý večer. Pekný večer divákom RTVS a jednotky. Toto je relácia, nikto nie je dokonalý. Aj vám tu len tlieskajte, pískajte. Užite si to. Veru tak. Musím vám povedať, že bol som v zákulisí a už sme privítali kadejakých hostí, ale dnes sa tam dejú veci. Máte sa na čo tešiť. Budete pískať, kvičať, kričať a smiať sa. Dnes... A blázniete, áno, samozrejme aj to. Počkaj, že... Aha, ja som vtipný. Ako to robíš? Neviem. Počúvaj. Je to len otázka času, kedy sa o nás pobijú RTL. Zat Eins a BBC. Mm-hmm. Ale chvíľku si ešte počkáme aj s vami, vydržíme to. A chcel som povedať, že dnes privítame zhruba 7 až 8 hostí. No. Naozaj, je to tak, verte alebo nie. A to nie sme zreli na psychiatriu. Aj keď občas sa tu dejú veci, ktoré sú na hranici, ale to neprekáža. Ak by sme sa tam dostali, myslím, že by sme si rýchlo našli veľa kamarátov. Nie, by sme došli a by povedali, že aha, naši prišli. To sú naši. Cyril a Metod hneď by ti urobili miesto. Ježiš, to bola sranda. Jan Pavol II by nás... Všetci, Napoleon, kompletka. No, v zásade, ale povedzme si, že rozdiel medzi psychiatrickým pacientom a psychiatrom je jediný. Psychiatr má kľúče. Inak je to ako... Mne teraz ešte napadá, že najprv sme mali zistiť, čo študujú naši... Našich hostia, že naši či náhodou, hej, či nebudeme ich ročníkovka. Áno, ja som myslel, možno aj veľký doktorát na nás urobí niekto z našich divákov. Srdečne pozdravujeme, pokojne sa ozvite, ak potrebujete nejaké odpovede na vaše otázky, radi vám ich poskytneme. My to máme v rodine, u nás je celkom bežný odkaz. Večeru máš v práčke, som u psychiatra, mama. Ja aj toľko ľudí tu máme, ktorých chceme privítať. Ideme za radom, dobre? Dobre, pozri sa. Prvý človek, ktorý príde, je Banán. Potom príde Maroš Naď, kapitán profesionálov, teta Margit a potom ešte aj Peter Baťány. A všetci prídu naraz. Viete dobre, že to dokážeme zvládnuť. Sledujte to. Ta-ta-ra-ra! Počkaj, mali by sme začať. Dobrý večer, pán kapitán. Dobrý večer, dobrý večer. Samozrejme, srdečne vás všetkých pozdravujem týmto, no a nie len ja, ale aj moji kolegovia, ako napríklad Boborovský, hej, ten vás pozdravuje srdečne, hej, dievčatá, navídaj, no, on sa že tiež čo? Chytí, že, no, presne, že čo? Debil. To a si iné radosti. Nie, to ja neviem, tak mi prišlo. A nie je to ľúto tete Margit, že prišiel ako prvý práve Maroš Naď? Ani ne. Ani ne. Odkiaľ prichádza teta Margit? A teta Margit, no, počkať, odkiaľ prichádza? Zo Zádu. Čukárskej paky. Čukárskej paky, no. Čo povedzme Banán, je takisto medzi nami? Určite, jasné, samozrejme. Dievčatá, my hulváti máme v hlave. Rovina, bublina, skrat.com. Ale... V prvom rade fantastický herec, výborný kamarát a dokonca aj skvelý tanečník. Na všetko prídeme. Peťo Baťány, vítaj Petrik, ahoj. Ahoj. Dobrý večer. No, myslím si, že nastal ten čas, aby sme išli do ulic. Ego sprcha ťa čaká, kto si a čím sa živíš. Heslo znie Peter Baťány. Povedzte mi, kto je to Peter Baťány a čím sa živí? Obuvník, už nebohý. Nebohý, výborne. Obuvníckú predajňu Baťa. Yes. Je možno, že si pamätáte Peter Baťány, to je celkom ťažké priezvisko jméno. Pamätám si, že má súvislosť vlastne s tou predanou Baťa. Takže to každý vie, teda Adam. Peter Baťány je kto a čím sa živí? Peter Baťány? To je asi spíšovateľ dajaký. Čo on napísal, ten Baťány? Morho napísal. Janko a Marienka. Čo ešte dal?
A ešte možno... Len toto je, bo toto som čítala. Takže on je známy spisovateľ, to o ňom sa aj v škole učí tým pádom. Hej, veľmi sa o ňom učíme. A viete, kto je Peter Batáni a čím sa živí? Herec. Či sa tým živí, neviem, ale herec. Keď si ho predstavíte, to Batániho, tak ako ho opíšete? Myslím, že on sa aj prezlokol aj za ženu, keď bol Oto na STV jednotke. Toto pozeráme STV 1, to znamenite. A vyzerá... Neviem, či nie je aj, podľa mňa, či nie je aj buzik. Keď sa tak prezlokol za ženu. Tak mňa sa dá už aj vyoperovať a bude možno, že aj žena. Kto je Peter Batáni a čím sa živí? Neviem, kto je, na moju dušu neznám. Tu som žula meno, ale vám poviem, ja málo pozerám správy, politika ma vôbec nezaujíma. Tak vám poviem, viac mám, som na počítaču a na počítaču hrajem hry a som hariny a iné. Vyhráte hry na počítači? Áno. Super. Počítač lepšie ovláda možno, jak by. A Baťani ho si tam nemôžete vygoogliť? A môžem, čo by som hovoril, ale zatiaľ nezaujímal me. Nezaujímal ma to meno, aj? Kto je to Peter Baťani a čím sa živí? Peter Baťani, to mi je známe. Kde byť nejaký herec? Nebol kordiaka, nehral kordiaka. A čo by ste mu odkázali, kebyže to môže počuť? Že nemá pozmenáka. Kto je Peter Batáni a čím sa živí? To je šéf mafie, molnárovcom. A živí sa hej. Peter Batáni je kto a čím sa živí? Peter Batániek. Batáni. Ja, čul mi také meno, ale... Často v televízii ho vidíte. No, Peter Batániek. Keď sa pozrite, teraz je tam. Televízie, ten teraz, Batáni. Tam je skoľný, nie? To nevidím, ja nemám okuláre. Peter Batáni, Morho. Duní, Dunaj a Luna za... A banán za banánom sa valí. A banán za banánom. Na tým stojí Maroš Naď na vysokom Bralí. Pod tým hradom teta Margit zastala táborom. Segedinským gulášom. Segedinským niečo. Gulášom. Z čukárskej paky. Ako by ich jedna mater mala. Tak. Výborne, Peťko. Dobre. No, tá pani škoda už teraz nezistí, kto si, lebo akurát masti online Counter-Strike, ale... Maťko, poď si sadnúť. Vítaj u nás, tešíme sa, radi ťa vidíme. Ďakujem, takisto. No ideme ďalej. Karel Gott. Miloš Birka. Miloš Zeman. Kníže Schwarzenberg. Halina Pavlovská. Čo, aj Halina? Také. No toto, a to naráza v jednej osobe? Presne tak, a viem, ako sa volá. Ako sa volá? Petr Jablonský. Petr Jablonský prichádza. Ahoj. Vítaj, ahoj, poď bližšie, neboj sa nás trošku. Nech ťa pekne vidia aj naši televízni diváci. Dobrý večer. Pozri sa, publiku máme špeciálne pre teba. Ťa pozdravuje prvý rad. Krásne. Tak si Helenka Vondračková, Hanna Zagorová, Lenka Dusilová a tak ďalej a tak ďalej. Kvieta Fialová, dobre. Áno. Vy ste říkali takový chmen, teda, áno, tak ja neviem. Dievčatá, toto je Meky. Áno, Meky Šbírka, dobrý večer. Tak ja som rád, že... Čaute. Dobre, Miloš Zeman. No tak, vážený pane, ja jsem měl přijít na řadu jako první, jo? To vám nezapomenu. No. A ještě jste chtěl Gota, viďte? No. Nie, já jsem chcel vědět, čo znamená pustí rájo. No, to nevím, to je inokedy. No, to vám řeknu. Děkuji pekne. Fine, nechajte si to naživé vysielanie Českého rozhlasu. Teraz už pojďme na toho Karla Gota. No tak, přátelé, dobrý večer. Jsem čekal, jsem až jako třetí, ale... Můžu vám aspoň kousek zaspívat. Očima se něhem zaváte. To boli
To boli tie zlaté časy, keď ľudia mali sneh iba v očiach, alebo v topánkach. Áno, ešte kníže nám chýba. No tak, vážení přátelé, sa nezlobte, ale ja si myslím, že cesta sem byla opravdu dlouhá a náročná, a tak budu asi muset. Peťo, ty to budeš mať veľmi náročné v našej tzv. Egosprche, pretože prichádza sem množstvo naozaj mimoriadne známych umelcov. Je jasné, že na tom Slovensku tvoja hviezda ešte len vychádza. A tak keď sa na teba budeme pýtať v uliciach, sám som zvedavý, ako to dopadne. Druhá vec je, že Halina Pavlovská... Nie, tak Halina Pavlovská, tak musím říct, že ta dala Jablonskýmu strašne práce, že? Prostě, řekl bych, že byla prostě těžká. Tak Halina u nás zažila egosprchu ako málo, kto musíme povedať. Je to tak, ale prehrízla sa cestou a tak uvidíme, hádam to zvládneš aj ty. Otázka bola celkom jednoznačná. Kto je, čím sa živí Peter Jablonský? Poďme do ulic. Kto je to a čím sa živí Peter Jablonský? Počkaj, teraz si rozmýšľam, ale vážne to musím povedať. Peter Jablonský. Davún. Nie, jablúka predáva. Dobre, či draho predáva? Ja viem, pýtam. Mech, no, ako mech. Taký mech. A pýta o te 10 eur. A do nás Poliaky, tá za 2 korun. 10 eur pýta za kilo z jablok a Poliaci dajú za 2 koruny? A ja, gútu by dostali. Ja sa dotiaľ bym kúpil toho Jablonského. Tak, nič to. Čo by si tomu Jablonskému odkázal? Ja by som odkázal tak, že by nepredával už, aby se mi prestal tu. A keď chce predať, to nepredá, no. Ale idem pomaluť. Kto je a čím sa živí Peter Jablonský? Stripter. A to značky stripter. A čo ja viem, asi ide do nejaké baru a tam má takú tyčku a môže sebe pekne krásne zatočiť. Viete, kto je a čím sa živí Peter Jablonský? Jablonský on dokáže imitovať ľudí. Hercov, politikov. Áno, tieto čekáky. Je dobrý. Zemana napodobuje napríklad Klausa a týchto politikov. Ale pre ňo sú dobrí politici, ktorí vyvádzajú proste škandalíky, alebo sa opie, alebo zakopne o schodík. Takže on dobre napodobuje Zemana. To sa mi ľúbi, ten Zeman. Ako vyzerá ten Jablonský? Ako vyzerá? Tučný je. Škaredý, veľké oči má. Nemal by radšej cvičiť trošku? Mal. Mu to poviem do kamery, začni cvičiť. Viete, kto je a čím sa živí Peter Jablonský? Jablonský? Či to je Čech? Nie, on je kulturista. Viete, kto je to a čím sa živí Peter Jablonský? Pavel Jablonický. Peter Jablonský. Neviem, či to nebude hokejista nejaký. Ako sa mu darí, kde je teraz? To neviem, lebo ja takto ten slovenský hokej moc nesledujem. Viete, kto je to Peter Jablonský a čím sa živí? Peter Jablonský, neviem. Poradím vám, že môže byť aj našim prezidentom, aj Zemanom, aj Gotom, keď chce, lúskne prstami a hneď nimi je. Aha, tak imitátor potom. Viete, ktorý? Áno, český myslím, že... Viete, kto je a čím sa živí Peter Jablonský? Imitátor. Že imituje všelijakých ľudí známych. Polivku. Že? Polivku tuším. Keby ste mu mohli niečo odkázať, tak čo by ste mu povedali? No nič, lebo ja nemám rada takých ľudí. Nech každý je sám sebou. Peter, ale obišiel si celkom dobre, to si mal solidné skóre. Ja som byl překvapený a v podstate, kolik lidí mne tady zná. Sem za kulturistu, to je dobře, samozrejme, Pavol Jablonický. Pavol Jablonický bol ako veľmi známy kulturista, áno. A ten první, ktorý říkal, že som prodavač, to vlastne není až tak daleko od pravdy, pretože ja som sa skutečne vyučil prodavačem. No vážne, no prosím. Ja vôbec nejsem vystudovaný ani herec, ani imitátor, ja som prodavač domácich potřeb. Vy ste, no obidvaja zabávači, pán je z jockey, vyštudovaný, ty si predávač domácich potrieb, ako ste sa k tomu dostali? Aká bola cesta? Jednoducho. Cez sedlo. Nebolo inej možnosti. Petře. Predajňa domácich potrieb, vzhľadom na to, čo ty dokážeš a koho vieš napodobniť, podľa mňa musel tam byť nejaký telefonát. Nie o tom, že máte bombu v predajni, ale
Luděk Sobota to bol? Ano, dá se říct, že já jsem byl pořád využívaný jako šašek vlastně, takže já jsem minimálně prodával, já jsem spíš dělal takovýhle voloviny. A team building, hej? No, a jednou mě řekli prostě, hele, zavolej někomu, to jsem dělal v nákupním centru, tam byly takový ty koje a různý prodejny a já jsem volal, říkal, tak zavolám Luďkem a volal jsem do všech těch prodejen, jo, a vždycky jsem říkal... Co jsi chcel? No, všechno, vždycky jsem, já jsem si vyhlídnul to nejdražší zboží, který tam měli a říkal jsem, dobrý den, tady je sobota. Prosím vás, já bych potřeboval, manželka má narozeniny, je to drogerie, jo. Já bych jí potřeboval koupit takový balíček, kdybyste jí zabalili kosmetické, jo. Takovej, od každého něco, jo. A dej tady tam na to takovou stužku, jo. A napište tam navždy tvůj, jo. A navždy tvůj Luděk. A já si proto v 6 večer přijdu, jo. Jo, a tak oni, ano, samozřejmě, pane Sobota, tohleto. A volal jsem zase vedle do prodejny sportu a hejte se, ten rotopet, jak tam máte, ten nejdražší, co tam máte, jo, rezervujte mi to na večer, v 6 hodin jsem tam jako na koni, jo. A takhle jsem obvolal všechny ty prodejny, co tam byly, to jsme dělali celý den. A tak jsme potom chodili s kolegama po těch krámek a všude byly cedulky, rezervé Sobota 18.00, všude to bylo. Ale... Predstavte si, že do toho nákupného centra naozaj by došiel ten Luděk. Pane Soboto, máte tady parfém, navždy tvůj. A už věc, co byl, já jsem si to neobjednal, to vůbec to někdo si udělal ze mě. Legraci, tohle, no, to není možný, tohle, já jdu pryč, odveďte mě od tu pryč, já tu nechci bejt. Jako, Baťko, tebe nechýba tanec, veď však ty si povyhrával kadejaké majstrovstvá, na majstrovstvách sveta si bol tretí v Electric Boogie Dance. Majster Európy. V tom čase to bol absolútne vrchol streetového tancovania. No však áno, no, vieš, tanec sa vyvíja. A keď si to zoberieš, v 80-tych rokoch ľudia sa snažili, nejako tancovali prosto, vieš, dávali v jednom točky, rozumieš ma? Toto... Vieš, 80. roky, však si len zover, tak už ideme do finále, vieš, tak to bolo parádne. To boli figúry. No, to bolo parádne. Potom došli 90. roky, no tak to samozrejme, to už bolo niečo podobné, to šlo, hej, a teraz... Čím ďalej, tým menej pohybu. Rozumieš ma? Minimalizmus ide do módy. Minimalizmus. Ale neboj sa, toto retro sa raz vráti a opäť príde čas, kedy sa ľudia budú učiť tancovať. Víš, a ja som si povedal, že čo, tak keď minimalizmus, tak minimalizmus, tak aj ja tak tancujem. Čo bude? Já musím říct, že tady ten talent mi teda absolutně minul, jako absolutně teda. No, já když jsem se, opravdu, ale teda. Když se učíš halinu, tak to je choreografie, ne? To je minimalismus, že to je přesně to, co si ukazoval, že to je prostě jako trošku, jako se jako přizpůsobí člověk, jako tohleto. Perfektně. Jasný prostě, že jo? Akorát teda musím říct, že jakož člověk jako nedrží ty diety, tak občas, když máte ten kostým, tak on je jako všude, jo. A já teda, ačkoliv jsem držela různý diety, tak jsem sportovala taky, jsem tančila různě a třeba jsem plavala. Já teda jako nevím, jestli si plaváním hubne, tak já prostě nevím, co velryby dělají blbě. Výborné, výborné! Jako asi největší pohybový výkon, který jsem dal dohromady, vlastně je, když jsem natvičoval mistra Bína. Můžu možná předvědět. No daj ho, daj ho! Good evening, good evening, good evening! Super, hostia naši milí, poďme mi do ulic. No, v prvom kole. Deviati budú odpovedať na naše zvedavé otázky. No. Tá prvá je, keby vaša dcéra chodila do sexty,
tak kam by vlastne chodila? Koľko ich odpovedalo? 9. Všetci 9 to vedia. Ja dávam 9. Ježiš, ťa hodne dôveruješ. No, čak, ale však si videl. Ale takto v poradí vás máme. Aha, tak nejdeme podľa veku, Peťko. Áno, správne. Tak teď už jdeš až takhle vysoko, dobře. Já budu tentokrát taky věřit, že to bude vědět relativně hodně lidí a tolik relativně hodně, že si myslím 4. Dobré. To je hodně. To je dost v této relaci, ano. No. Peťo. Tak teraz si ma tak zmiatol, že ja dám 2. To bola nachytávka teda. To je taktika. To bola nachytávka, čo? No, ja dám 2. To nebylo fér. Ne. Dobre, čo ideme sa pýtať na šestačky, alebo ideme rovno do ulic? Ja som chcel vedieť, ktorá z vás chodila do sexty. A či... Jedna, áno, no tak poď, poď predsa len. Áno, máme tu sexťačku. Kam si teda chodila? Do 6. ročníka. A dobre si chodil. Hurá! Správne, hurá! Keby vaša dcera chodila do sexty, tak kam by vlastne chodila? Ako v sexshope? Sexte. Sexte? Čo je sext? Sexta. Čo je to sexta? My sa vás pýtame. Čo je to sexta? Čo by tam v tej sexte robila? V sexte? No tak to zaujíma veľmi malo ľudí, však tí križiaci to tu ovládli, sekty rôzne. Stačí nám pozrieť na toho uspávača hadov, pana Janka, jak sa to volá? Ten predseda KDH? Sextárstvo je určitá odroda ľudí, ktorí sa uzavrú do seba. Sexta bola treba dať kukuskláni, ktorí boli proti negrom. A my sa tu ideme hrať, vy mi dávate otázku, či je to sexta? Vy ste strašne mladá na to, aby ste to pochopili, ale ten čas príde, ja vám dávam čas. Som bývalý prednosta tohto obvodu a veľmi rozumiem komunálnej politike a odpoviem vám, čo by robila v takej sexte? Áno? Nič. Pretože rozumný človek tam nejde, chodia tam len blbci, ktorí nerozumiejú životu. Keby vaša dcera chodila do sexty, tak kam by vlastne chodila? Do sexty? Do 6. triedy. Výborne, tak jedného máme. Keby vaša dcera chodila do sexty, kam by chodila? Ja dceru nemám, tak zase. Keby ste mali dceru a chodila by do sexty, tak kam chodí? Do bordelu asi, nie? Ja viem, že v sexte sa niečo naučíte. Čo sa tam môže naučiť? No, veľa vecí. Ja neviem, koľko. Sex môžete aj na koníka, na motýlka. To je toľko sex. Keby vaša dcera chodila do sexty, tak kam by vlastne chodila? K lekárovi. Vaša dcera chodí do sexty? Chodí, pravda, že musí. Koľko má rokov? Tak už, no, sem tam na kontrolu musí ísť. No, má 45 rokov, tak... Ale chodí do sexty. Ja, musí. Keby vaša dcera chodila do sexty, tak kam by vlastne chodila? Do sexty, do 6. triedy. Keby vaša dcera, alebo kamarátka, povedzme to tak, chodila do sexty, tak kam by vlastne chodila? Do sexty. Nejaký podnik? Vy ste tam išli? A vyzeráte dobre. Tak keby tam boli sexuchtiví muži, tak prečo nie? Keby vaša dcera chodila do sexty, tak kam by vlastne chodila? Do sexty? Do sexty. Tak moja dcera by tam určite neby nechodila. A ste tam chodili? Tak ja by som tam mohol kľudne ísť. Dobre, do sexty lebo? Do sexty. Do sexty. Tak to by som išiel s vama, keby ste chceli ísť. Dostávali sme sa, Bar, čo by sme mohli robiť? Musím ísť do sexty. Tam môžeme ísť Bar, deň na kávu, lebo tak. A keby vaša dcera chodila do sexty, tak kam by vlastne chodila? Do sexty? To je 6. triedy gymnázia, 8-ročného. Keby vaša dcera chodila do sexty, kam by chodila? No ale tak by som nepúšťil dzivku. No, ani do primi sekundy, nič? Nikde! A to je dívka moja, tá čo, ja ju dám šlepať. Delíme body. Áno, áno, dozvedeli sme sa viac, ako sme chceli. Dve správne odpovede boli? Tri. Ó, super, delíme body. Jasné, delíme body. Tak čo si, nechodil do sexy? Čo ja? Ale tá 42-ročná, čo sa ide zlomky učiť akurát. Vybereme najväčšiu halu z tohto, čo sme mali možnosť počuť a bolo to všelijaké. No vyberajte, čo bolo najviac? Podľa mňa 6. 6. do finále. Tá bola jednoznačne dokonalá. Tak ide do finále. Určite, zaslúži si. Dobre.
My vám to prajeme. No, chlapci, držte si klobúky, ideme ďalej. Nenormálna úloha a otázka. Povedzte príklad na dvojrozmerný geometrický útvar a trojrozmerný geometrický útvar. A pýtali sme sa viacerých, siedmi odpovedali. Začína Petr Jablonský opäť. Neblázni, ja tentokrát budu hodne nízko. No, dám dva. Chtěl som dát jeden, dám dva. Ja dám šesť. Ja dám 6, ja verím tomu, že to každý bude vedieť. Áno. 6. Môžem si urobiť selfie pri tej šestke? No, to tak skoro neuvidíš. To je čak to. Dobre, tak ideme na príklad na dvojrozmerný geometrický útvar a trojrozmerný, hej? Dievčatá, ktorá z vás ho najviac ľúbi? Dobre, tak si sa priznala. Hovor. Dva príklady. Tak dvojrozmerný štvorec a trojrozmerný kocka. Perfektné. Povedzte nejaký príklad na dvojrozmerný geometrický útvar a na trojrozmerný geometrický útvar. No, dvoj prsia. Čo sú prsia dvojrozmerný geometrický útvar? Alebo sú dve. Povedzte mi nejaký príklad na dvojrozmerný geometrický útvar a na trojrozmerný geometrický útvar. No tak geometrický útvar. Napríklad, jak ja. Dvojrozmerný. Áno. A trojrozmerný by ste boli kedy? No keby som bol takýto chudý, ako on. Poď si ešte príklad na dvojrozmerný geometrický útvar a trojrozmerný. Dvojrozmerný geometrický útvar a trojrozmerný. Trojrozmerný, to je 3D a 2D, nie? No, tak čo je napríklad dvojrozmerný? Dvojrozmerný môže byť štvorec. A trojrozmerný? Tak to už môže byť kocka. Takže povedz nejaký príklad na dvojrozmerný geometrický útvar a na trojrozmerný geometrický útvar. Žena je dvojmnožný. Dvojrozmerný. Hej, dvojrozmerný. A muž je trojrozmerný. Prečo žena je dvojrozmerná? Tak má dve toto cicky. Počkaj, a chlap je prečo potom trojrozmerný? Tak, tu má dva a tam dole je ešte jednu. Vieš, čo zaujímavé, že ja som nikdy neprišiel na to, že dole mám cicku, ale dobre. Poďte nejaký príklad na dvojrozmerný geometrický útvar a na trojrozmerný geometrický útvar. Tak dvojrozmerný geometrický útvar, to je napríklad... to je vaša fotografia, že? No, to je vaša fotografia, ktorej si nemôžem urobiť celkom obraz, kto ste. Ale trojrozmerný, to ste vy teraz tu 3D, a to si lepšie môžem urobiť ten obraz. To môžem dokonca, no, nemôžem, lebo mi nedovolíte, ale môžem sa to dotknúť do všetkých strán. Dvojrozmerný nemôžem. Tak to je ten rozdiel. Viete, bude príklad na dvojrozmerný geometrický útvar a trojrozmerný geometrický útvar. Čo? Čo to dvojrozmerné? Jaj, aha! Toto je dvojrozmerný útvar. Čo? Toto. A prsia? No. Trojrozmerný je čo potom? Tak ešte, keď k tomu pridáme niečo. Napríklad, čo by ste k tomu pridali? Napríklad by som k tomu pridala ešte... ešte jednu časť zadnej časti. Povedzte mi nejaký príklad na dvojrozmerný geometrický útvar a na trojrozmerný geometrický útvar. Dvojrozmerný geometrický útvar. Žena? Trojrozmerná? No. Muž je aký? Jednorozmerný. Čo mu chýba, čo má žena navyše? Rozum. Wow! My budeme vyhodnocovať. Myslel som, že som v štúdiu, ale som v rozpakoch. Ja som sledoval reakcie nášho publika. Ale tá slečna s tými... keď môžem povedať cickami, tak musím povedať, že predstavivosť tu zabíjala, nie? Ja mám dve a chlap má... Tri. Chlapci, ktorá sa páčila najviac vám odpoveď? Myslím, že štyrka, no. Takže štvorka do finále.
ankete na ulici rozmýšľal jeden z našich respondentov, ševedov, že by si mohol byť stripter a ty si začínal v travesti show? Počúvaj, teda tvoj vstup do showbiznisu rovno cez travesti show? Vysvetli to. Ma zaujíma. Čo si bol z viacerých? No, v podstate v tom okamžiku, kdy jsem studoval právě na toho prodavače, protože jsem se nedostal na konzervatoř, tak jsem četl různé inzeráty v novinách a různé castingy a podobně. A byl tam jeden inzerát. Kabaret v centru Prahy přijme umělce všeho druhu, mimo jiné kouzelníky, imitátory a tak dále a tak dále. Jsem řekl, to je zajímavý. Tak jsem potom absolvoval takový konkurs, kde vlastně oni jako říkali, tak jako ukaž, co teda jako umíš, ten principál, tak jsem ukázal pár hlasů a podobně. A on říkal, no, my bychom tě jako vzali, akorát mi řekni teda, ty seš jako na kluky nebo jako na holky? A teď jsem nevěděl, jako jestli si uškodím nějak nebo neuškodím. A říkám, no, se jako omlouvám, ale já jsem teda na holky, jestli to nevadí. A on říkal, no to nevadí. Já se jenom ptám, jestli tě máme chránit nebo doporučovat. Chlapci. Takže hlasovacie zariadenie do vašich rúk, áno alebo nie. Vždy zaznie nejaký výrok, vy len označíte, či je alebo nie je pravdivý. Ten, koho sa výrok netýka, môže označiť tiež, čo si myslí teda. Petr Jablonský bude prvý respondent a budeme sa pýtať na to, či dostal rôznu ponuku v svojom showbiznise a je to také, že je to pravda, nie je to pravda, že Petr dostal ponuku od Miloša Zemana na post hovorcu. Nie. Nie, vážne. Peter, no, jaký som dobrý, výborné, super. No. Jaký som dobrý. Já jsem to tak aspoň pochopil. On říkal, hlejte se, teď mám svého ovčáčka, čtveráčka. Ano. Ale vy mě hovoríte, nebo mluvíte tak dobře, že byste to mohl dělat taky. Já vysvětlím, my jsme se spolu setkali na Vinobraní na Pražském hradě. Tak, jo. Hráli jsme tam... A v knižnici asi nie. Hráli jsme tam právě s Františkem Ringočekem dívčí válku, vážení přátelé, dohráli jsme a hned přišli někdo od pana prezidenta, pojďte si sednout, tak on hnedka, no kouříte, jo, ano, dejte si skleničku, já říkám, já řídím, pane prezidente, ano, vy řídíte a jste tak zbabělí, že to je ta vaše vlastnost, řeknete, že jedete od Zemana, dáte si bílé víno. A pak mi začal dávat rady, jo, jak imitovat, jo, říkal, helejte se, vy když mne imitujete, tak by vám speleologové mohli závidět, do jakých hloubek se ponořujete. Ovšem, já když hovořím, tak já se vznáším. Ale jinak mě hovoříte krásně a mohl byste dělat mého mluvčího. Takže... Petr, aké to je, keď príde nějaká nová postavička, jako já nevím, taký Babiš? Do české politiky. A samozřejmě, že my jsme prebrali tu českou politiku, protože jsme to prebrali rozkradené tými gaunerami a no nejako, já jsem nic neukradol. Já mám všetko koupené. No mě tak prostě manželka jednou ráno řekla, Andrej Beša, kup Mladou frontu. Tak jsem vzal aj Lidovky. Počkej, ale ty si raz imitoval Babiša na velmi zaujímavé akci. Ano, je pravda, že já jsem, to jsem vůbec nevěděl. To byla akce firmy, kterou pan Babiš vlastní. A já to nevěděl. Začíná to... A teď já tam přišel a teď jsem začal mluvit a toho Andreje a najednou jako strašný smích a hrozný potlesk a úplně tohleto. A úplně jsem říkal, co to je, jako a to... Že toho bylo příliš, ano? Jak... Cítil si, že je toho nad... Jsem říkal, to jsem se nějak zlepšil, že jsem toho Babiše úplně tak podchytil. A teď ten jeden, jako ten jeden z těch šéfů, který byl blízko, říkal, to je náš šéf, jako, to je náš... Já jsem říkal, teď polilo horko, ale dělejte ještě Babiše, jako, tak jsem dělal. A pak za mnou přišel a říkal, helejte se, to je výborný, já myslím, že by to by se Babišovi i líbilo, kdybyste mu ho jako ukázal, jak ho děláte. No, my se vám pozveme, jako, já jsem to bral jako legraci. A oni opravdu volali a to jsem tenkrát měl dvoják, to znamená dvě vystoupení na různých místech. A najednou jeli jsme už domů, já byl úplně hotový a volal tady ten manažer a říkal, dobrý den, pane Jablonský, my teď zrovna máme akci, pan Babiš tady má velikou akci v jeho sídle a chce, abyste přijel.
A říkal, jak babiš, no říkal, já jsem mu to říkal, že to přijďte hnedka a to. Tak jsem tam přijel na opravdu asi o půlnoci a no takže jsem imitoval Babišovi Babiše. Nicméně, jak se mu to líbilo, nevím, protože pak už nepřišel. Je pravda, nie je pravda, že Petr spieval uspávanky Karlovi Schwarzenbergovi? To asi nie. Ano, vážení přátelé, já si myslím, že nikoho nepotřebuju k tomu, abych usnul. Protože já usnu hned, ale prostě nepotřebuje k tomu nikoho. A prosím vás, nesmějte se mi, helejte se, já to mám dobrý. Protože někdo musí počítat ovečky. Já to mám hnedka. A konec konců už jsem taky starší člověk, že ano? A jak říká jeden můj kolega, tak stáří, přátelé, má 5P. To máte pleš, protézu, prostatu, penzi. A co bylo to pátý? Jo, paměť v prdeli. A už pát. Pekné, pekné. Je pravda, alebo nie je pravda, že Vincent van Gogh si niečo odrezal a my chceme z ulic sa dozvedieť, čo to bolo. A pýtali sme sa, viacerých 7 odpovedali. No ja to vidím tento raz na 6 ľudí, že to bude vedieť určite, však teda... Tak som rád, že povedáš 6. 6 je číslo, ktorého sa držíme. Protože si myslím, že určite to nebude 6, ale chtiel som bejť taky veľkorysej a tá veľkorysosť znamená 4. A budu blíž, bude jich podle mě 3, ale dám 4. Velkoryse, nebude. Bude, no, uvidíš. Chceš se opět vkůzlit mezi baby? Ale čo by. Co si ten Van Gogh odrezal? Čo sa budeš? Čo to bolo? No tak to si dokážeš představit, co budou odpovídat, že? Prečo to bola taký hluk? Ste nevedeli, alebo vám je už teplo? Tak, skús. Odrezal si ucho? A vieš, alebo sa pýtaš? Viem. Dobre potom, tak si stoj za tým. Časť tela si odrezal Vincent van Gogh. Vincent van Gogh. Nos. Si prečo odrezal nos? Lebo veľa pil. Pila? Veľa pila? Veľa pila? Asi, áno. Kto bola tá Vincent van Gogh? Spevá. Spieva, keď je to taká spevacká legenda. Dore ma fasila. Dore ma fasila. Dore mi fa sola ti do. Viete, akú časť tela si odrezal Vincent van Gogh? Ucho. Ucho. Prečo by to robil? Lebo bol šialený. Nebol normálny, podľa mňa. Títo vynimoční ľudia, čo sú, buď maliari, muzikanti, oni sú není normálni. Oni v jednom vynikajú a v ostatnom sú trošku takí zabrzdení. Povedz si mi, akú časť tela si odrezal Vincent van Gogh? Bože, čo to mal? To, sa mi zdá, že pohľavný úd som mal. Viete, ak sa hovorí, keď je chlap opovrhnutý, potom už siaha si na to, čo má najcennejšie, lebo si myslí, že keď nechce jedna, nebude chcieť ani ďalšia. Tak o tom je to. No. A mozog si nechal, no. Ale hlava je len hlava. Tam to nepotreboval. Nie, nie. Myslím si, že bez toho sa dá žiť. Akú časť tela si odrezal Vincent van Gogh? No, neviem, ale myslím, že uši. Prečo si ich odrezal? No, asi aby nepočul svoju hudbu, alebo také niečo na vám. Môžete mi povedať napríklad, že akú časť tela si odrezal Vincent van Gogh? Hýha. Čo maloval také, že slnečnice a také veci. A ruku, ne? Čo si odrezal ruku? No, tak to už... Stalo ho baviť malovať? A malovať asi, ne? Čo si odrezal Vincent van Gogh? Akú časť tela? Uši. Akú časť tela si odrezal Vincent van Gogh? No, to bolo tak, tam bola nejaká nešťastná láska, on písal tie listy, nakoniec si niečo odrezal, zabalil to a poslal tej jeho milej. Pik. Vy ste čo si odrezali, keby ste mali nešťastnú lásku a chceli poslať? Tak močovú rulu, ne? Lebo si... No ale keď si odrezí močovú rulu, tak potom
jak pôjde na záchod. Čo mu dali tam? Hadicu? Peťo, tesne. Tesne, že? Veľmi, ja veľmi, veľmi. Ale je to 3-0 pre Petra Jablonského. Nádherný. Úha. U nás říká Ivan Mládek, že to ucho si uříz úplně zbytečně, protože bylo mastné a stejně negumovalo. No. Ale nejvíc mě teda pobavilo, jak vlastně ten pán říkal, že si uříz to ucho. A teď mě překvapil, že už nemohl poslouchat tu svoji hudbu. To je fakt bývatá. To je bola nejlepší asi, nie? A i močová rúla bola dobrá. Ale nám mne sa veľmi páčilo aj... Čo bola tá Vincent? Spevá? Spevá. Áno, áno. Taký dobrá. Čo dáme do finále? Spevá. Dáme toto. Zmenu ucha, ale aj umenia. Dobre, ako si odrezal to ucho. Uši nemohol počúvať vlastnú hudbu. Dáme to. To je úplne. Zaevidované. Poďme na ďalšiu otázku. O akom meste sa hovorí uvidieť a zomrieť? Uvidieť a zomrieť. Siedmi. No nie, že oni odpovedajú, nie my. Zo siedmich. Pomocka Marek Hamšík. Tak kto říká první? Kto si vyberá prvý? Teraz ty, Baťko. Hej, tak ja dám dvoch. O čo sa ti stalo? Pokazil som sa. Ja nemôžu dať stejne, že? Nie, môžeš dať viac alebo menej. Tokrát bych dal teda tři. Aby chtěl šanci, jak dám tři. Aby mohli vědět. Tak trojka pre Petra Jablonského. Pozri, toto tu je normálne, že písomka vpredu sa odohráva, junior. Poď tam. Ty sa tak pozrela, že poď ku mne, viem. Tak skúsme vidieť a zomrieť. Tak asi Paríž. Videla si, zomrela si? Ešte som nevidela a som tu, takže... Takže preto. Takže Paríž asi nie. Tak ideme vyššie. Ktoré mesto? Uvidieť a zomrieť. Lastovička. Neapol. Tak... V akom meste sa hovorí uvidieť a zomrieť? Fúha. Bratislava? Asi hej, no. Prečo Bratislava? Neviem, lebo to je vlastne nejaké významné mesto asi. Vlastne to je hlavné mesto našej republiky. Ja neviem. Prečo keď to uvidíš, tak môžeš aj zomrieť? Dobrá otázka. Lebo vlastne budeme vlastne tým mestom taký očarený. Také niečo. O akom meste sa hovorí uvidieť a zomrieť? V meste. Mesto. A to je na Slovensku? Je to v štáte, kam chodíme v lete. Na Gréte? Môže. Aj na Gréte, hej, lebo tam bohu, čo dostanete. O akom meste sa hovorí uvidieť a zomrieť? No, ja by som povedal, že Rím. Prečo práve Rím? Lebo Rím, ale niekto si myslí, že vidieť Neapol a umrieť, no. Tyko, dobrý. Lebo tam som bol, tam som videl, bol som aj v Neapole, ale nie, sa moc sa neľúbil. Rím sa mi lepšie ľúbil. O akom meste sa hovorí uvidieť a zomrieť? Budapešti. Prečo sa to teda tak povie, že uvidieť a zomrieť? Uvidieť a zomrieť. Veľa pijú. Ako meste sa hovorí uvidieť a zomrieť? Tá vravná to pľú. A prečo sa to hovorí, že uvidieť a zomrieť? Pretože tu bývame, tu zomrieme. Tak to je. To sa o Sabinove nedá povedať? Áno, nie, no pretože my sme tu, nie. O akom meste sa hovorí uvidieť a zomrieť? Nové mesto nad Váhom. Oplatí v novom meste vidieť a zomrieť? No, mňa. O akom meste sa hovorí uvidieť a zomrieť? Uvidieť a zomrieť. Hunik 9. Tam som raz bol a skoro som zomrel, no to je pravda. Tak toto je silná odpoveď. Ja ani netuším, koľko bolo správnych odpovedí, lebo stále ešte sa odohrával ten... Jedna.
No. Jedna správna odpoveď bližšie, teda Peter Baťány, výnimočná situácia. Tak. No ja si myslím, že tá posledná odpoveď bola dobrá. No, som ti nechal jednou vyhrať, no tá poslední tá posledná odpoveď bola fantastická, nie? No, ajde do finále, ideme. Je to jasné. Uvidieť a zomrieť. Línii 9. Poďme na druhé kolo otázok. Je alebo nie je pravda, že Peter rozdáva autogramy, kade chodí? Neopisuj. Ty si nedával opisovať, čo spolužiak. Chodiť viem. A rozdávaš nie autogramy, ale autokilogramy, je tak. Bol som v nejakom hypermarkete. Nakupovať, bolo to strašne milé. Nakupujeme so ženou, veselo, nakladáme do vozíka. A vidím oproti taká babička. Jej, pán Baťány, ste to vy? A som úplne ostal taký prekvapený, taká milá pani, hovorím, áno, boskávam, srdiečko moje, áno, som to ja, to som tak rada, že vás vidím, tak mi podajte tie uhorky z vrchu. No, takže to bol zážitok. Tam som pochopil, že som naozaj hviezda. Vysoká hviezda, veľká hviezda. A potom som zažil takú roztomilú vec. Moja mama sa snaží stále rozprávať slovensky a snaží sa čo najlepšie rozprávať slovensky, nakoľko ona častejšie hovorila buď nemecky, alebo maďarsky, ale snaží sa prosto. A ona, aj keď dojde, áno, ona keď aj dojde do toho takzvaného veľkého medera, hej, tak na každého slovensky rozpráva. A ona je strašne zlatá, kedysi robila na poštovej v cukrárni. A to ju veľmi bavilo, zmrzlina, zákusky, veľmi bola milá. A tam chodil jeden strašne milý ujo, vždy sa tak vyobliekal, taký strašne zlatúčký pán došiel. A ja som tam zhodou okolností sedel a došiel, objednal si kávičku, sedel, nie, tak pil, miešal tú kávičku a tak na moju mamu pozeral. Tak vznešenie ako zo starého filmu, nádherný pán. A ja už som tak pozerám na to, ako to prosto prežíva ten pán. A moja mama sa tak ako tvárila, akože nič, zákusok a všetko ostatné. A on, prepáčte, odvážil sa, prehovoril. Prepáčte, ale ja keď sem chodím na kávičku, viete, to je tak niečo krásne a nádherné. Vy ste ako slniečko k tej kávičke. Vy ste ako... Ako čosi nádherné, viete, to je úžasné. Kam vás mám pozvať na kávu, keď v podstate na káve sme? Takže nejak začal navezovať komunikáciu a moja mama samozrejme, tak ako si trošku pletie niektoré slova, tak ona sa tak cúlila a hovorí, no ale to je slovo dobytku. Takže videl som... Takže videl som krásny okamih života. Aj ako niečo začína. A v zápäti aj končí. Slovo dobytku. Je pravda, alebo nie je pravda, že Peter dokáže zaspať len pri vypeckovanej hudbe? Už viem, o čom hovoríš. No, ale odpovedať. Že je tak nejdřív ako odpovieť. Aha, no, tak... Áno, viem zaspať. Možno. Ale iba dve noci. Keď sa človek pokúša o to. Mal som taký zážitok, fantastický, nejaký čas som býval v podnajme aj so synom, aj so ženou. V noci začala taká tá dobrá muzika, tuc, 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 tak hovorím si, no nič, mladí sa zabávajú, super, no však čo, no žúrka musí byť, ešte žena hovorí, no tak dúfam, že to nebude dlho, neboje sa, to podľa mňa skončí, aj keď, no tak jednu noc vydržíme. Dobre, do rána, pekne, išlo, tuc, tuc, no fajn, teplá valcovňa. Na druhý deň, samozrejme, zase o takom istom čase, okolo 10:00 znova, tuc, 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 a už to išlo. Ja som to nezvládol, o 3:00 v noci, zúrivý úplne, pološialený, som si dal tenisky, oblekol som sa, začal som behať po tých poschodiach a hľadal som, kde ten zvuk vlastne je. Až na same vrchné poschodie som vybehol, tam to tak dunelo, že ako fakt fest.
zvoním ako taký magor, nič, mm-hmm. absolútne. Nebolo nič počuť. Tak hovorím si, nič, zostajem na tom zvončeku a vydržím. No, hudba sa stíšila, lebo už končila nejaká skladba, ak sa to dalo tak nazvať. A zrazu len počujem, jak niekto ide ku dverám, otvoria sa dvere, tam taký dvojmetrový pokerovaný celý. Pozerá na mňa. Ty kokos, to čo som si dal, že vidím živého banána? Tak asi tak. To sa mi naozaj stalo. No. Samozrejme. Pozval ťa tu, asi mu tancoval. Samozrejme, že ako som bol v tej chvíli veľce chytrý, keď sa otvorili tie dvere, to dvojmetrové oso zbadal, tak moja reakcia bola asi taká, čo tu robíte vy, magori, prestaňte, vypnite hudbu, ide polícia, vypnite všetko, svetla. A oni začali vypínať všetko, sadli si, sedeli, zavrel som dvere a do rána bolo také ticho. Takže to bol zážitok, no. Keď prehovorí boss, no. Je to jasné. Poďme na ďalšiu otázku. Je pravda, alebo nie je pravda, že Peter prehadzuje peniaze len tak a rozhadzuje nenormálne peniaze? To je skôr upratovanie, ale dobre. No, ja mám fantastický vzťah k upratovaniu a žena už nadávala, že na dome prosto v tých rimsách máme kopec listia a už by bolo dobre to odpratať odtiaľ a vôbec tú záhradu a kedy to postriháš a čo s tým bude a kedy a čo a už keď toho bolo veľa. Tak som bol taký zúfalý, hovorím, ja musím niekoho zohnať do záhrady, kto by mi pomohol. A rád mu samozrejme zaplatím len, že by mi pomohol. A potom, keď žena príde domov, tak budem veľký frájo, že čo som všetko urobil. Čuduj sa svete, dojdem ku schránke, vybrať poštu a pozerám a tam taká vizitka. Taký stroj veľký, hovorím si, čo to, že upraceme vašu záhradu, vyberieme, ja neviem, postriháme plot, vyniesieme smeti za vás, no prosto všetko. Všetko tam bolo, naozaj, ja neviem, čo tam nebolo. Tak som hneď vytočil číslo, zavolal som tam, že dobrý deň, že vy ste tá služba, viete, ja som si našiel schránke prosto ako vizitku a pri tej príležitosti volám, že robíte také a také služby. Áno, robíme, samozrejme, robíme. To je super, a kedy by ste mohli ako prísť, že by tak trošku pomôcť. No aj hneď, hneď, samozrejme, hneď. Ty kokos, hovorím, tak to ste fakt služba, non-stop, dobre, tak prídite. Tak som ich čakal, za koľko asi prídete, no tak zhruba za takú hodinku. Zrazu niekto zvoní, vyjdem von a tam rómsky spoluobčan z plaveckého šletku. Ahoj, Baňan, čau, ja som z tej firmy. A pozerám, čože? Akože to je tá firma? Áno, my urobíme všetko, čo potrebuješ. Chlapci von! A z takého auta vyskakalo asi 8 chlapcov, jemu podobných. A no, Baňa, no. A všetci sa nanominovali do domu. Ja som nevedel, čo mám robiť. Nemal som kam ujsť, samozrejme, pretože z vlastného firma domu sa blbou uteká, to je jasné. Pretože tá firma bola jasná, tá si išla za svojím cieľom dokončiť to poslanie, hej, tú misiu. Tak vyšli hore na strechu, že čistiť a všetko očistili, áno, to je pravda. Dobre, takže tak ideme sa vyrovnať. Tak ten ich šéf, sadli sme si za stôl, Baňanko, vyrovnáme sa, tak poď, daj mi pero a papier. Či tu potrebuješ pero a papier? Čo to máš na metre, alebo ako? Dobre. Dal si takto papier a začal písať 24, 80, 242, 189, 34 a ja kúkam, čo to má, nejaké kódy alebo čo? A na záver, do pokladne. A na záver ešte to tak akože rátal, evidentne mu to nesedelo, ale že 834 euro. Ja pozerám na ňo, čo? A on že, však je cenotvorba, tak čo sa sťažuješ? Cenotvorba, čo sa sťažuješ? Čo robíš vo firme? Tvorím ceny. No, nakoniec to dopadlo tak, nie, on sa pomýlil. Ne, Baňan, on sa pomýlil, on to zle zrátal, to je len 50 eur. A hovorím, no tak potom je to v poriadku, ne, 50 eur to je, nech sa páči. A on, no čo, skúsiť, co musel, ne? Tak sa asi tak. Počúvaj ma, ty si potreboval vraj niekoho do komparzu, ako to dopadlo? No to boli títo. To musím povedať.
keďže som sa im chcel poďakovať, hovorím si nič, mali sme taký jeden diel, kde sme potrebovali zaujímavé tváre a títo 8 boli naozaj veľmi zaujímaví. Tak som im ponúkol, že do kompárzu, že by bolo teda dobré, keby išli, že však pozrite sa kompárz, veď to je super, nie a tak. Ale to dokonalé, to myslenie, to sa mi na tom páčilo. O hodinu skôr prišli a pýtali sa, že no dobre, a koľko dostajem? Hovorím, tak čo ja viem, 10 eur na hlavu, čo ja viem, asi tak. A ty koľko zarábaš ako herec, ty? A ja hovorím, no ja... tak 15 eur. Jaj, že to ešte robíš, ty blázy! Jaj, ty! Fuj, ha, ty! A normálne ma opísal. Že to ešte robíš, blázy! No čo, chlapci, posledné kolo pri tabuli? No. Poďme rozlúsknuť záhadu našej tabulky. Zatiaľ Petr Jablonský 3 body, Peter Baťáni 2 body, možno Baťko vyrovná. A možno Petr potvrdí vedenie. Dobre, poď na tú poslednú otázku. Čo to je? Aký je súčin čísel 4 a 6? Takže, Peťo, poď Jablonský. Zo 7. Ja budu tentokrát teda hodne pri zemi a dám 1. Peťo, nebuď meký, daj 3. Petr dá 24. Dám 2. To bude hodne tesný teda, ale... Si ho zavrel. Takzvane zavrel, no. Zavrel z hora. To je terminus technicus Andreja Byčana. Zavrel si ho z hora do praslíku. Skúsime súčin 4 a 6. 24. Určite je to áno. Tak. Urobme skúšku správnosti. 6 x 4, 24. Dobre. Sedí vec. Jaký je súčin čísel 4 a 6? 2. 6 minus 4 je 2. Nie, minus 2. Koľko je súčin čísel 4 a 6? 10. Súčat. Súčin? 24. Koľko je súčin čísel 4 a 6? 4 a 6? 4 je 4 a 6 je 6. Súčin? Spolu myslíte? 6, 11. 4 plus 6 je 11. Áno. Ako to viete? Čítam noviny. Koľko je súčin čísel 4 a 6? 10. Čo to ten súčin? Akože keď to spočítam. Súčet? Aj to. Tam aký rozdiel medzi súčtom a súčinom? Podľa mňa žiadny. Koľko je súčin čísel 4 a 6? Súčin 4 a 6, súčin je násobenie 24. Koľko je súčin čísiel 4 a 6? Súčin 4 a 6, 10. A súčet čísel? Počkajte, súčin zle. Súčin je 10 a súčin je 4 x 10, 40. Povedzte mi, koľko je súčin čísel 4 a 6? 4 a 6, 10. Ako si na to prišiel? Ako som na to prišiel? Ako si vyratoval, že 10? Tak 6, 5, papierové je 5 eur, 1 euro, to je 6 a plus 4 je 10. Si viem, no to keby som bola aj požiadne, tak by som to na spamäť vedel. Jaj. No tak nakoniec sa to podarilo, chlapci, rozídete sa zmierlivo, pretože správna odpoveď aj víťazstvo v tomto kole je na strane Peťa Baťányho. Tak sme narovnako. Výborne. Teraz som im to Petr Jablonský, Peter Baťány, 3-3. Krásne, chlapci, blahoželáme. Výborné. Baťko, vyhral si posledné kolo, vyber ešte halus, čo ide do finále. Podľa mňa šestka. Šestka do finále. Dohodnuté. Chlapci, máme pre vás darčeky. Toto je mučidlo pre Slováka. Áno. Mučidlo pre Slováka. Počkaj, kľúče vezmi, daj sem. Hoď mi ich, prosím ťa. Tak, toto je pre teba, Baťko. Áno, mučidlo pre Slováka. Pravá slivovica. Ale kľúče sú tu. Aha. No a... Kľúče mám ja, Peťko, zavolaj potom. Petr, pro tebe. Ja. Áno, Mr. Bill, áno. Thank you very much.
Možno si pamätáš aj na vianočného, ako si dával moriaka na hlavu vystrbí. Vieš imitovať aj kohúta? Zviera nejaké? Ďakujem. Ráno sa stalo, chlapci. Vidím, že potešenie darčekov je autentické. Poďme sa teraz pozrieť na hitparadu, ktorú ste vlastne zostavovali vy. To znamená na peticu najväčších halúzí dnešného večera v relácii. Nikto nie je dokonalý. Tu je. Keby vaša dcera alebo kamarátka, povedzme to tak, chodila do sexty, tak kam by vlastne chodila? Do sexty? Nejaký podnik? Ste tam išli? Vyzeráte dobre. Tak by tam boli sexuchtiví muži, tak prečo nie? Tak mi povedz nejaký príklad na dvojrozmerný geometrický útvar a na trojrozmerný geometrický útvar. Žena je dvojmnožný. Dvojrozmerný. Hej, dvojrozmerný. A muž je trojrozmerný. Prečo žena je dvojrozmerná? Tak má dve toto cicky. Počkaj, a chlap je prečo potom trojrozmerný? Tak, tu má dva a tam dole je ešte jednu. Vieš čo, zaujímavé, že ja som nikdy neprišiel na to, že dole mám cicku, ale dobre. Akú časť tela si odrezal Vincent van Gogh? No, neviem, ale myslím, že uši. Prečo si ich odrezal? No, asi aby nepočul svoju hudbu, alebo také niečo. O akom meste sa hovorí uvidieť a zomrieť? Uvidieť a zomrieť. Unik 9. Ja som raz bol a skoro som zomrel, no to je pravda. Koľko je súčin čísiel 4 a 6? Súčin 4 a 6? 10. A súčet čísel? Počkajte, súčin Z. Súčin je 10 a súčin je 4 krát 10, 40. Nie všetci z jednej kategórie, ale je z čoho vyberať aj v tomto prípade. Opäť dostávajú šancu naše diváčky a vy, zvlášť, ktorí ste sa našli v našich dokrutkách, pozorne sledujte, kto z vás bude kandidátom a nakoniec aj tým, ktorý získa 111 eur od našej relácie. Tak, dievčatá, ideme. Ktorá dokrutka vás oslovila najviac? Dvojka. Dvojka. Tiež dvojka. Dvoječka. Zatiaľ dvakrát dvojka. Ja to trošku skomplikujem. Jedna. Jedna? Dva. Dva. Takže... Milá pani s výrazným dramatickým talentom, blahoželáme. 111 eur je vašich jediná podmienka. Pozrite sa nám. Blahoželáme. Z Liptovského Petra nám prišla taká otázka, alebo námet na otázku, ktorú sme zaradili do našej ankety a odmenujeme Pavla Červeňanského a posielame 111 eur. Ďakujeme pekne. Dobre nám bolo s vami, chlapci. Chcel si niečo povedať? Vieš čo? Zatlieskajme si. A toto boli naši hostia. Peter Baťány a Peter Jablonský. Tak už ideme robiť. Chlapci, ďakujeme veľmi pekne. Peťko, ďakujeme. Ďakujeme pekne. Opäť, aspoň teda dúfame, že sme vás pobavili, že ste zabudli na starosti všedného dňa a zabávali sa s reláciou. Nikto nie je dokonalý. Radi vás uvidíme aj na budúce. Budeme tu. Nezabudnite. Ďakujeme pekne.